náhradného brankára Rezota. Trénerom je Dušan Galis, jeho asistentom Peter Zelenský, asistent brankárov ešte stále Alexander Wenzel, ktorému vyprší zmluva až 30. júna. Potom nastupuje Rastislav Vincúr. Asistentom Jána Kozáka na košickej lavičke Jan Bodnár a Stanislav Seman. Ostatným sa dostaneme o chvíľočku. Hlavným rozhodcom tohto stretnutia je 45-ročný Bratislavčan Jan Fašun, ktorý sa zároveň týmto lúči s aktívnou rozhodcovskou činnosťou. Ďakujeme mu za to, čo odviedol pre slovenský futbal. Práve uplynulá sezóna patrila medzi jeho najsilnejšie. 20 rokov rozhodoval. Na čiarách budú asistovať takisto Bratislavčania Ľubomír Suchý a Igor Kočický. Štvrtým pomocným rozhodcom Miloš Kopča, takisto skúsený, a delegátom, aby sme boli už celkom presní, Rudolf Líška. Všetko je pripravené k výkopu. V bielých dresoch s oranžovými lemami Košičania začínajú, Trnavčania v červeno-čiernej kombinácii sprava doľava. Kocky sú hodené zhruba o 2 hodiny, možno o necelé 2 hodiny sa dozvieme víťaza 5. ročníka slovenského pohára po osamostatnení a 29. ročníka celkové od vzniku tejto súťaže. Kozák na Semeníka. Kytel prenechal Suskovi. V Bratislave pravdepodobne tak ako u vás obrovská horúčava, vyše 30 stupňov Celzia. A čo je prekvapujúce, na štadióne tu, na štadióne EŠKP sa zdvihol pomerne prudký vietor, ktorý diváci vítajú. Uvidíme, ako sa s ním vysporiadajú hráči. Myslím, že aj keď sa často točí, že momentálne vanie do chrbtov trnavských hráčov. Semeník zakladá druhú akciu tohto stretnutia. Prvá stroskotala na Titelovi a Suskovi. Dzurik, ten už raz vyhral slovenský pohár ako kapitán Chemlonu Humenné pred dvoma rokmi vo Vranove. Tam zdolali Humenčania Trnavu 2-1 a Ruslan Ľubarský, ktorý je zo šeskou v drese Košic, dal vtedy gól. Sovič stratí loptu, Ujlaki, Gomez. Na každej strane po jednom zahraničnom hráčovi. Horký stratil loptu a Zvara ide dopredu. Vysúva sa Nemec, má tam Kožleja, za ním Zvara. Nemec napálil do Leitnera. Prvý pokus ostrov. Zvara. Košice začali aktívnejšie. Kozák. Od Nemetovej hlavy šla lopta za čiaru. Bude sa vykopávať od Suskovej brány v začínajúcej sa 3. minúte. Košičania vyprodukovali dva útoky, druhý zakončil Silár Nemec. Daniel Susko hľadal svojho kapitána Bališa, Horky, ale len Dzurikovi. Sovič, pracovitá čelička. Najar si vybojoval, dá sa povedať, stabilné miesto v reprezentačnej zostave Jozefa Jankecha. Je typovo odlišný od Moravčíka či Dubovského, ale vhodne sa s nimi doplňa, to je dôležité. Karhan dal Suskovi. Chlapci si nerozumeli, Trnavčania začali akýsi neprebudení a to by sa im v úvode mohlo vypomstiť. Vidíme, nakoľko je to súčasť taktiky a nakoľko je to enormné úsilie Košičanov hneď od začiatku čosi získať. Vidíte, ani oni si nerozumeli. Ak som na začiatku hovoril čosi o histórii slovenského pohára, tak ak je teraz chvíľočku čas, najúspešnejším ústom je bratislavský Slovan, ktorý 9-krát zvíťazil, 2-krát skončil vo finále ako porazený. Druhá je práve Trnava, 4 víťazstva, 4 účasti vo finále. Tretí je bratislavský Inter, 4 víťazstva, 2 účasti vo finále. Štvrtý FC Košice, 3-krát vyhral, raz vo finále. Piatá košická Lokomotíva, 3 víťazstva, 1 účasť vo finále. I tieto fakty svedčia o tom, ktoré kluby sú dlhodobo najlepšie na Slovensku.
Horký vybojoval loptu pre Karhana, ten tam má Bališa voľného. Ostro si na neho vyšliapol Dušan Tóth. Dušan je ostrý hráč a teraz dostal za zákrok na Bališa žltú kartu. A bude si musieť dávať pozor. Pozrieme sa ešte raz. Z tohto spomaleného záberu, áno, Bališ už odohral loptu a vtedy Dušan Tóth s kozom. Za toto sa bude na majstrovstvách sveta vylučovať podľa nových doplnkov pravidel. Za takýto zákrok ide okamžite hráč, či to bol úmysel, či nie, pod sprchy. Naši si tiež budú musieť zvyknúť na takýto spôsob hry. Karhan. Tymko bojuje srdnato so Špilárom. Rozhodca Fašunk ukazuje, že nedovolene pomáhal si rukami. A máme tu ešte ďalší oznám, ten sa bude týkať predovšetkým novinárom. Práve teraz sme dostali... A tu máme telefonickú súťaž pre vás, vážení diváci. Telefonujte na číslo 0978, to je predvoľba, 722, 722. Do 80. minúty stretnutia môžete telefonovať na to, na otázku, kto zvíťazí v tomto stretnutí, kto zvíťazí. Áno, na toto telefónne číslo, ktoré vidíte, prvá cena 5000 korún, druhá 3000, tretia 1000 korún. Držíme vám palce, usilovne telefonujte, pozerajte stretnutie. Na konci sa dozviete, ktorí sú tí traja, ktorí sa budú tešiť z okrúhlych sumičiek. Plynie 6. minúta. V finále slovenského pohára Spartak Trnava, prvý FC Košice, stále 0-0. Aktivitu Košic teraz vystriedala aktivita Trnavy, ale Tymko zle prihral. Ešte Tymko zobral Zvarovi loptu. Gomez. Zvara ďalej bojuje, takisto Ľubarský, ale teraz už Tymko, ten sa vyzná v tlačenici a Ujlaky si nerozumel s Bališom. Na jednej i na druhej strane celá generalita oboch klubov s prezidentmi, vedúcimi klubov i sponzormi. Všetko podstatné okolo tohto finále budete môcť vidieť. Prakticky, ak sa nebude predlžovať, samozrejme, prípadne nebudú kopať jedenásky, v našom večernom poslednom tangu v tejto sezóne 97-98. Horký Tymko a Marek Ujlaky bez prípravy, ale myslím si, že predsa len z príliš veľkej vzdialenosti, ale pozrite sa, vybojoval prvý rohový kop v tomto stretnutí pre svoje červeno-čierne farby. Bíli Andeli, mohutno podporovaní možno 3000-ovou trnavskou enklávou, majú výhodu rohového kopu v začínajúcej sa v 8. minúte. Ujlaky zahral, Kamež nešiel do vzdušného súboja. A napokon lopta pre Trnavčanov, zostávajú tu v blízkosti brány Dušana Tóta a Pavla Kameša. Gomez si vybral Karhana. Ešte Fabinho Gomez, ktorý začínal v Londríne, v Brazílii. Kozákovom zákroku ďalší trnavský aut. Karhan prenechal Leitnerovi. Gomez. Leitner, Gomez. A Dzurík na ďalší aut. Vidíme, ako si hráči jedného i druhého mužstva rozložia sily, ako sa bude striedať v tomto neuveriteľnom úpeku. Horký, Leitner. Semeník sa pokúsil dlhým pasom na Kožleja či Nemeta preniesť hru, ako si sa sa to darí, pretože Sovič dobre zabojoval. Zvára. Karhan prichádza svojím zase na pomoc vpredu, ako to predvádza v týchto fázach hry. Bališ toho Ľubarský dobre pokrýva. Od začiatku stretnutia. Kostka znova na Bališa. A už je tam Ľubarský. Tymko, už je na ňom Špilár. Košičania zodpovedne bránia.
Pozrite, Dzurik, telo na telo, na kostku. Trnavčania búšia teraz. Tvrdohlavo sa snažia nájsť nejaký priestor v košickom plote. Kostka a koza. Gomez. Je to predsa len dostatické. Chýba tá myšlienka. Vidíme, čo ďalej. Teraz bola. Ujlaki nešiel do pokutového územia. To urobil zle. V 10. minúte v finále slovenského pohára Spartak Trnava, prvý FC Košice, stále 0-0. Ale myslím si, že od prvých chvíľ, od výkopu vidíme zaujímavý futbal. V krásnom prostredí štadióna ŠKP Devín, kde usporiadatelia vytvorili mimoriadne dobré podmienky, myslím si zatiaľ najlepšie v novodobej histórii slovenského pohára. Tak ako trebárs vo Vranove, kde tiež kvôli tomu zrekonštruovali štadión, i tento mi tak trochu pripomína oné vranovské podmienky. Pozrite sa, Horký dostal dobrý pás. Trnavčania sú na nohách a Horký dáva Tymkovi. Špilár ho zblokoval, bude to výkop od brány. Rozhodca bol na hranici pokutového územia, videl, treba mu veriť. Pozrieme sa ešte raz, Tymková aktivita, Špilárová pozornosť. A ja si myslím, že Tymko už bol za čiarou, že to mal byť rohový kop. Nevadí, chybičky sa robia i v takýchto stretnutiach. Dzurik sa neponáhľa. Na ľavej strane nemá nikoho. Semeník. Už trenér Peceho v prvom FC Košice v tejto sezóne prerobil opäť na libera zo strelca, keď mu to vpredu prestalo sypať. A Peceho nástupca Jan Kozák ho na tomto poste potvrdil. Gomez. Tieto podmienky by Brazílčanovi mali vyhovovať. Dzurik ho fauloval. Priamy kop proti košickej bráne. V 12. minúte stretnutia. Pozeráme sa na Dzurikov faul na Gomeza. Ja medzi tým očkom škúlim na prekrásnu svetelnú tabulu, ktorú tu organizátori inštalovali. Sa musíme ale pozerať na dianie na ihrisku. Titel dokáže i z takejto vzdialenosti ohroziť. Prvá priama strela na bránu. Pritakáva mi Marcel Merčia, ktorý bude spolu so mnou komentovať toto stretnutie. Prvá priama strela z kopačky Titela. Ešte stále v 12. minúte. Teraz sa začína 13. Úvodnú košickú aktivitu vystriedala trnavská snaha so strelou Titela z priamého kopu. Spolupráca Nemet Kožlej dvoch tykadiel uviazla pred pokutovým územím. Obaja sú však dobrí strelci. Silár dal v tejto sezóne 10. Na jar hral pritom za košický FC 15 stretnutí. Je ešte mladý, všetko má pred sebou, i niektoré výkonnostné výkyvy sa dajú prepáčiť. Stále má ešte len 20 rokov. Mimoriadny talent. Trnavčania bojujú ďalej, Srdnato, Tymko je tým známy. Už ho stíhajú dvaja Košičania. Lubarský i Zvara. Lubarský sa za ním presunul až na túto stranu ihriska. Zozadu ho fauloval a rozhodca Fašung správne nechal Trnavčanom výhodu. Gomez nebol dostatočne šikovný, Nemet mu vzal. A už Sovič na Kožleja. Karhan v pohode. Ale už potom v takej pohode neservíroval prihrávku na Horkého. Sovič. Tam vidíte mladúčke mažoretky, ktoré robia príjemnú atmosféru na tomto štadióne. I mužské oči sa majú na čom popásť chvíľkami, keď sa nehrá. Nemet. Vzadu je Lubarský. Málo platné, lopta pre Trnavčanov. Viete, že v oboch mužstvách príde k celému radu zmien, v Trnave vlastne už prichádza.
Odišiel asistent trénera Jozef Adamec, po 30. júni odíde Alexander Wenzel, nahradí ho Rastislav Vincur, momentálne tréner brankárov v reprezentácii. Mali by odísť všetci traja brankári, Fišan, ktorý už hosťoval v Senci, Lovasík i Filipko, ktorý sa veľmi dobre uviedol v Petržálke, ale pozor na Kožleja, ktorý sa prehačkoval. Ale Horký sa včas vrátil. Ešte Dzúrik. Kostka ho faulovala. Takže budem pokračovať. Mali by odísť Pavlus. S mužstvom už samozrejme netrenuje po afére Luhovi. Prizby mal spomínaný Vincur a na trávnik Humenský Tomovčík i Prievický Bugár. Kozáková hlavička. Mimo. No a v Košiciach jasné, že odchádza maďarský reprezentant Telek. Do Trenčína by mali ísť Cifrani s Lapšanským. Doslova na Bochnovič, ktorý je tu na tribúne. Vidíme ho s Marcelom tu dole pod nami. Nedostal sa do zostavy, možno už aj kvôli avizovanému prestupu k Belasím. Takisto Faktor by mali ísť do Banskej Bystrice. Odísť by mali Móder i mladší Majoroš. O chvíľočku budem pokračovať po tejto košickej aktivite. Áno. To by mal prísť brankári Kakáš i Seman, potvrdil mi to manažer mužstva Stanislav Seman, ktorý je zároveň aj asistentom trénera. Prísť by mali Prešovčania Gerich i Jambor. O Gerichovi som nevedel, priznám sa. Takisto Pisár z Bardejova a Proházka, ktorý hral v Nitre, potom bol v Opave v Českomoravskej líge a naposledy v Sparte Praha. Dával tam góly, nuž Košičania zalovili a budú ho mať pravdepodobne v zostave. Medzitým plynie 16. minúta, Dušan Titel tak ako v tej 12. pred 4 minútami zhruba z tej istej vzdialenosti, ale trochu viac do stredu ihriska, posunutá lopta, priamy kop a druhá je hodná! Titel je fantastický hráč, ktorý dokáže rozhodovať stretnutia. Netvrdím, že rozhodol, ale urobil výrazný krok pre víťazstvo Trnavy v 17. minúte. Ešte raz sa na to dá pozrieť. Ohromná Titelová bomba. Pozrieme sa na Kameša. Kožlej loptu tečoval. A to Kameša zmiatlo. Prepáčte, zbadal som to až v tom druhom opakovanom zábere. Tento nám to agiste potvrdí, že lopta sa v múre odrazila od Kožleja a to Kameša poplietlo, pretože ten sa chcel hodiť svojej pravej žrdi. Takéto situácie sú vždy kruté pre hráča, ktorý nechtiac pochopiteľne loptu tečuje. K úcti Kožleja slúži to, že vyskakoval po tej lopte, snažil sa ju odvrátiť. Napokon nešťastne tečoval, ale Titelová strela, tak to bola paráda. Trnava vedie 1-0. Mala slabší začiatok. Košičania zo svojho úvodného, zhruba 5-minútového tlaku prakticky nič nevyťažili. Trnavčania zahrávali jeden roh a vyprodukovali dve Titelové strely z priamých kopov z veľkej vzdialenosti a vedú 1-0. Dobrá efektivita. Teraz je na Zvarovi, Sovičovi či ďalších Košičanov, aby čo si vymysleli. Pozrite sa, tretia situácia, ktoré obľubuje Dušan Titel po Zvarovom faule na Horkého. Marcel, aká je to vzdialenosť? Podľa mňa je to 16-30 metrov to bude. Z 30-metrovej vzdialenosti, možno 32, bude Dušan Titel po tretíkrát zahrávať priamy kop. A vždy si tú loptu posúva o tých 5-6 metrov ďalej doprava. Tak ako sa skončí tento súboj do tretice? Vyriešil ho sám strelec, takže loptu prihlavkom predsa len trochu viac nadvihol, ako sám chcel. V 19. minúte v finále slovenského pohára v Bratislave v Krčacoch na štadióne ŠKP Devín vedie Trnava nad prvým FC Košice 1-0.
Zúrik má voľný priestor. A teraz aj Kožlej. Karhano zblokoval. A Ujlaki do bezpečia. Košičania sa teraz z čista jasná dostali do dobrej pozície. Zúrik to zvládol. Kožlej bol trochu pomalší pri spracovávaní lopty. Možno mohol volejom ohroziť Suska. Najlepšie to vie však sám strelec, v akej situácii sa nachádza. Dobre nacentroval na Ľubarského. Susko loptu stiahol. Kamil Susko prišiel do Trnavy z Interu. Viete, že v Trnave zmenili minulý rok metódy práce, že celý rad podchovancov a celý rad hráčov z okolitých klubov predsa len nevybojoval túžený majstrovský titul. Tu leží Gomez zranený, preto sa nepokračuje ďalej. Že za väčšie peniaze začali kupovať hráčov, najmä z Bratislavy, z Interu prišli postupne. Pavlík, ktorý začínal samozrejme v Levici a hral Bardejov, ale z Interu prestúpil. Luhový, Susko, z Petržalky Horky, zo Slovana Titel, Gomez, aj Týmko vlastne zo Slovana Okľukovce z Drnovice. No a k ním ešte prikúpili Žilinčanov, najprv Leitnera, potom Rezota a ešte aj Ružomberčana Taldu. Urobili čosi podobné ako Košičania, ale predsa len trochu v menšom, pretože v 18-člennom kádri majú stále minimálne polovicu odchovancov, ale opäť na túžený titul nedosiahli. Pozrieme sa, čo sa stalo po Suskovom výkope. Kozák pravdepodobne ľavou rukou alebo lakťom zasiahol Gomesa do brušnej oblasti. Preto sme sa trochu zdržali. Tu je Fabinho Gomez, ktorý si nenašiel angažmán niekde v západnej Európe. Sám myslel, že to bude Taliansko či Španielsko. Vrátil sa za Galisom do Trnavy a podľa najnovších informácií, ktoré som získal tu v útrobách štadióna od Košičanov, prestupuje práve k Tigrom. Nemeth. Týmko. Bališ to už nestihne, lebo je tam Špilár. V neobyčajnom teple na naše podmienky, v neobyčajnom teple, vo veľkej spare, to majú hráči mimoriadne ťažké, ale ja si myslím, že predvádzajú zatiaľ veľmi dobrý futbal a že sú to naozaj v týchto posledných dvoch sezónach najlepšie slovenské mužstva. Tretia strela na bránu z kopačky Horkého, tretia strela z kopačky jedného z trnavských hráčov. I preto Košičania prehrávajú 0-1. Plynie, začína sa 23. minúta po úvodnom tlaku Košičanov. Trnavčania hru vyrovnali, vynútili si prevahu, vynútili si 3 strely na bránu, jeden titulov gól v 17. minúte a preto v tejto chvíli podľa mňa celkom zaslúžene vedie Trnava nad Košicami 1-0 a slovo má Marcel Merčiak. Na začiatku ďalšej košickej akcie Robert Semeník a po ňom na pravej strane Dušan Tóth v tvrdom súboji s Hrabalom. Rozhodca Fašung prisúdil loptu Košičanom. Ešte raz avizujeme našu telefonickú súťaž na telefónne číslo 0978 722 722. Môžete volať až do 80. minúty tohto stretnutia. Odpoveď na otázku, kto sa stane víťazom tohto ročného finále slovenského pohára, pohára Zlatého Bažanta. Medzitým nepríjemná situácia pred Suskovou bránou na konci 23. minúty. Po typickom centri Vladislava Zvaru z priamého kopu Kamil Susko zatiaľ stále s čistým štítom. Dodajme, že v tejto sezóne v Mars Superlige padli po 4 góly v oboch vzájomných dueloch najúspešnejších celkov našej ligy. V Trnave bola na jeseň remíza 2-2. Na jar v 20. kole triumfovali Košičania v domácom prostredí v Čermeli 4-0. Opäť center Zvaru, ktorý hľadal Kožleja. Trnavčania sa ubránili, odkopával Karhan.
Trnavčania pokračujú v oslavách svojho prvého gólu. Vidíte ich priaznivci, vhodili dymovnicu na hraciu plochu, aj preto prerušil hlavný rozhodca Jan Fašung. Opäť na malú chvíľu toto stretnutie pred niekoľkými sekundami. Podobné zastavenie kvôli menšiemu zraneniu Fábia Gomesa, ale pokračuje sa ďalej. Vhadzovať by mal košický kapitán Ivan Kozák. Po ňom Semeník, futbaloví priaznivci si možno spomenú, že premiéru na poste libera mal na jeseň 96, keď Košičania hrali v predkole pohára UEFA v Hampden Parku proti Celticu Glasgow a prehrali tam iba tesne 0-1. Sovičové vhadzovanie. Zvara vo vklúčení Leitnera aj Horkého. Pokon bojovník Marcel Horký získal loptu, Zvara ho fauloval. Rozohrávať bude Dušan Titel, autor prvého finálového gólu. Muž, ktorý už trikrát dvíhal ako kapitán nad hlavu víťaznú trofej slovenského pohára. Trikrát v drese Slovana Bratislava. Hravalov faul na Ruslana Ľubarského. Tu je tvrdý trnavský stopér Jaroslav Hrabal, známy svojimi ďalekonosnými pokusmi. Tento faul zozadu sa neobyšiel bez žltej karty, takže v 26. minúte ďalšie napomínanie rozhodcu Jána Fašunga. Prvú žltú kartu videl Dušan Tóth v 5. minúte. Rozohráva Marek Špilár. Ľubarský a Semeník. Košičania po inkasovanom gole prebrali iniciatívu, ale zatiaľ nevedia preraziť cez obranné línie svojho trnavského súpera. Snáď teraz po Sovičovej prihrávke na Dušana Tóta a napokon po Karhanovom zákroku vôbec prvý rohový kop slovenského majstra prvého FC Košice. To všetko v polovici 27. minúty. Miroslav Karhan, slovenský reprezentant, ktorý na jar trošku stratil formu, ale v závere súťaže už podával optimálne výkony. Susko vyboxoval z varov centra Čosovič. Jeho pokus zastavil Marek Špilár, ale z otočky už nevystrelil. Aj táto situácia pri rozohrávke Roberta Semeníka svedčí o tom, že Trnavčania sa stiahli na vlastnú polovicu a teraz budú vyčkávať na košické ataky. Opäť Pavol Kameš po Karhanovom ďalekom odkope. Peter Dzúrik, ktorý pekne prešiel v 19. minúte cez stred trnavskej obrany, a Jozef Kožlej mal zatiaľ najväčšiu príležitosť slovenských šampiónov a tak trochu aj miernych favoritov devínskeho finále, ak to tak bratislavského finále na štadióne ŠKP Devín. Teraz Leitnerov faul na Szilárda Németha. A opäť pravačka Vladislava Zvaru. Pekný center a napokon odkop od brány, pretože ako posledný sa lopty dotkol Marek Špilár. Stoper prvého FC Košice aj slovenskej reprezentácie spolu so Stanislavom Vargom podali na svojich postoch vynikajúci výkon v chorvátskej Pule, kde slovenská reprezentácia získala v tomto kalendárnom roku svoj najcennejší skalp a zdolala účastníka majstrovstiev sveta Chorvátsko 2-1. Kožlej prestrčil na Ľubarského. Technický ukrajinský futbalista ešte stále. Jozef Kožlej.
Marek Ujlaki pred Sovičom. A Kostka môže po dlhých sekundách rozohrať ďalšiu akciu. Trnavy lenže stratí loptu a rysujúca sa šanca pre rýchlonohého Szilárda Németha. Zachránil Dušan Titel v 30. minúte. Ďalšia rýchla akcia košického celku a v zápäti menšie extempore pred Suskovou bránou, o ktoré sa postaral Ruslan Ľubarský. Tu sa pozeráme na Szilárda Németha, ktorý mal menšiu príležitosť. Pri ňom Kamil Susko zatiaľ s čistým kontom v tomto finálovom zápase. V 30. minúte vedie Spartak Trnava 1-0 a ako ukazuje rozhodca Fašung, vyprosí si ďalšie podobné menšie šarvátky pred jednou či druhou bránou. Takže druhý rohový kop prvého FC Košice, opäť Vladislav Zvara, tento raz lepšie na Jozefa Kožleja, ale ten hlavou minul. A ešte vidíte aj menšie defenzívne diskusie Dušana Titela s Miroslavom Karhanom. Jozef Kožlej, najlepší strelec a držiteľ pohára práce za sezónu 1996-97. V tejto Mars Superligovej strelil 14 gólov. Najmä na jar, ako keby mu vyprchala strelecká forma. Zahadzoval viacero príležitostí. Aj v tomto finále už mal jednu. Teraz súboj Špilára s Jaroslavom Týmkom, bojovníkom na pohľadanie a podľa signalizácie asistenta rozhodcu Ľubomíra Suchého Špilárov faul a druhá žltá karta pre košický celok v tomto finále v 31. minúte. Uvidel po tomto faule na Jaroslava Týmka Marek Špilár. Stropkovský odchovanec, tamojšia liaheň ponúka predovšetkým pre východoslovenské kluby množstvo kvalitných hráčov, takým bol aj Marek Špilár. Už vo svojej prvej ligovej sezóne sa prebojoval do reprezentačného dresu. Teraz videl žltú kartu a tak šanca pre Trnavčanov. Príležitosť pri priamom kope a zrejme pri centrovanej lopte dostáva teraz Marek Ujlaki. 32. minúta. Napokon iba k Semeníkovi odrazená lopta a pokus Vladimíra Leitnera. Igor Bališ, ktorý sa pri ofenzívnych výpadoch Dušana Titela sťahuje na post libera. Trnavčania prerušili čertajúci sa košický break. Dušan Tóth hádzuje na pravej strane. Szilárd Németh a pri ňom Leitner, ktorý dôsledne zatiaľ pokrýva toto košické útočné tykadlo. V zápätí faul na kapitána Spartaka Trnava Igora Bališa. A v zápätí ešte Ruslan Ľubarský, ktorý sa zrejme neukľudnil po tej predchádzajúcej šarvátke. Kopol loptu do ležiaceho Bališa. Tam za reklamným panelom lavička prvého FC Košice. Vidíte náhradníkov Andráša Teleka v bielom tričku. Bol náhradný brankár Branislav Benko. Dodajme, že ďalší z brankárov Košičanov, Kamil Čontofalský, chytal včera za reprezentačnú 21, ktorá v Galante podľahla rovesníkom zo Švajčiarska 1-2. Opäť Dušan Tóth, opäť z pravej strany rozvíjajúca sa akcia prvého FC Košice. Spolupráca Ujlakiho a Týmka, Bališ. Nebol to faul na Gomesa. Zatiaľ obaja súperi trošku bezzubejší pri prechode cez stred poľa k 16, ale ďalekonosná typická bomba Dušana Titela priniesla Trnavčanom najtesnejší náskok 1-0. Ivan Kozák. Semeník. Sovič a Kostka. Vrtky Miroslav Sovič, ktorý dal Trnavčanom krásny gól v ligovom stretnutí. A práve tento gól sa stal víťazom našej ankety o gól mesiaca. Po rezolútnom odkope ďalšie autové vhadzovanie pre Košičanov, ktorí sa pomaličky sťahujú pred Suskovú bránu. Vhadzuje Sovič.
Napokon Kožlej nadvihol a pred Ľubarským Kamil Susko spolu s Hrabalom. Teraz výkop zaletel ďaleko na košickú polovicu, ale Jaroslav Týmko už loptu nestihol. Aj o Jaroslavovi Týmkovi platí to isté, čo o Dušanovi Titelovi. Aj on už vyhral slovenský pohár v drese Slovana Bratislava. Pravda, v úvodzovkách len dvakrát v 89. a 94. roku. A tu opäť po tretí raz vám ponúkame šancu volať na audiotexové číslo 0978 722 722. Môžete získať 5000, 3000 alebo 1000 slovenských korún, ak správne odpoviete na otázku, kto vyhrá tohto ročné finále slovenského pohára Spartak Trnava 1. FC Košice. Telefonovať môžete do 80. minúty zápasu. Teraz beží, respektíve sa končí 35. minúta. Spartak Trnava vedie nad 1. FC Košice 1-0. A Košičania zostanú pri lopte po faule na Ruslana Ľubarského. Dodajme, že slovenský šampión vyhral v tejto sezóne na našom slovenskom poli všetko, čo sa dalo, teda predovšetkým Mars Superligu, ale ešte pred jej štartom aj matičný Pribinov pohár, čo je odroda slovenského superpohára. V nitrianskom finále vyhrali Košičania ešte v auguste pred štartom Mars Superligy nad Slovanom Bratislava vysoko 5-0, ale toto finále so Spartakom Trnava v boji o double má zatiaľ celkom iný vývoj. Že by skúsil Vladislav Zvara alebo Dušan Tóth prudkú strelu, tak napokon technický pokus Zvaru iba do štvorčleného trnavského múra. Kožlej, Cúrik, ten má pekné tiahle strely, teraz predviedol jednu, ale minul pravú žrď, napriek tomu tretí rohový kop 1. FC Košice po zrazenej strele Petra Cúrika. Ešte raz sa na to pozeráme. Áno, lopta sa obtrela o nohy Hrabala. Zvara hľadal Kožleja, ale pred ním stál Igor Bališ. Hadzuje Dušan Tóth, v minulosti hráč Dukly Banská Bystrica, odkiaľ prestúpil do 1. FC Košice a u Tigrov končí už svoju tretiu sezónu. Ľubarský a Igor Bališ, tento raz aj platný v defenzíve, na pravej strane využil svoju rýchlosť a zbrzdil košickú aktivitu. Zvara a pri ňom Marcel Horký. Nebude to rohový kop, ale len autové vhadzovanie pre Košičanov. Tí pokračujú vo svojom menšom nápore, ale zatiaľ nie je vyjadrený viacerými streleckými pokusmi či gólovými príležitosťami. Zrýchlil Ľubarský, dostal sa cez Karhana. Dušan Tóth typicky zbehol, odcentroval a bude z toho štvrtý rohový kop pre 1. FC Košice. 38. minúta, Dušan Tóth taktiež už okúsil, ako chutí reprezentačný dres. Zvara centroval a Susko zrazil loptu k Cúrikovi. Pri ňom Gómez, stále Peter Cúrik. Nemet a Leitner. V prvom polčase nerozlučná dvojica. Szilárd Németh vybojoval 5. rohový kop. Na rohy 5-1 pre 1. FC Košice, ale na góly 0-1. Po tom, čo v 16. minúte zaletela strela Dušana Titela z priamého kopu až do siete. Po 5. raz pri rohovom kope center Vladislava Zvaru. Teraz preletel až za 16. Ľubarský. Zastavil ho Týmko a loptu bude mať trnavský Spartak. To všetko v 39. minúte. Dodajme, že v jesenom dueli týchto dvoch celkov sme videli mimoriadne kvalitný súboj, okorenený štyrmi peknými gólmi. Tri padli strelami z diaľky,
aj dnes sme už jeden taký videli. Jarná odveta prvého FC Košice so Spartakom Trnava bola jasne v znamení vtedy oranžovo-čiernych tigrov. Kostka. Týmko, ktorý sa stiahol teraz do hĺbky stredu poľa. Gomez a dopredu vyráža Leitner. Centroval na Týmka, ten nebol po postavení mimo hry. Pavol Kameš bol posledný, kto sa dostal k lopte. Brankár prvého FC Košice. Potom čo na jar pre zlomeninu nohy a členka vypadol Ladislav Molnár. Hrabal čisto odstavil od lopty Ľubarského. Karhan pekne nahrabala. Tu je odkrytý priestor pre Marcela Horkého. Akýsi defenzívny štít v strede poľa trnavského Spartaka. Stále pri lopte slovenský Rossoneri, Gomez a Kostka. Faul z varu. Ako ukazuje Rastislav Kostka, slovenský reprezentačný stredopoliar Vladislav Zvara, tvorca hry dvojnásobného slovenského majstra, ho pridržal za dres. V závere tohto ročnej Mars Superligy vychytil Zvara fantastickú streleckú formu, zatiaľ ju tu na štadióne ŠKP Devín nepotvrdil. 41. minúta, ďalší priamy kop. Už štvrtý z takejto vzdialenosti na bránu Pavla Kameša. Opäť Dušan Titel. A opäť presne na bránu. Podobne ako pri góle, vtedy ešte loptu zrazil v múre stojaci Jozef Kožlej. Dušan Titel potvrdzuje svoju exportne tvrdú pravačku. Spomente si na jeho minuloročný augustový gól mesiaca v Trenčíne. Z podobnej pozície vtedy mieril na ďalšieho košického brankára Martina Lipčáka, ktorý chytal u nováčika vo ZT Dukla Trenčín. Svoje tvrdé strely preukazuje aj v tomto finále. V 42. minúte získal druhý rohový kop pre Spartak. Po ňom hlavičkoval Karhan, tam je ešte Jaroslav Týmko. Pekne odcentroval Fittel, takmer sa stal dvojgólovým hrdinom prvého polčasu. V 42. minúte hlavičkou nad bránu, takže zatiaľ v tomto finále vidíme všetko to dobré, čo vie na ihrisku vyprodukovať Dušan Titel v ofenzíve, či sú to už priame kopy a štandardné situácie, alebo pri rohových kopoch. Hlavičky ako v tomto prípade, keď centroval Jaroslav Týmko. Záver situácie po druhom trnavskom rohu. Medzi tým sa už hra presťahovala pred trnavskú 16-ku, v ktorej je Szilárd Németh, do ktorej vnikal Vladislav Zvara, ale fauloval Marcela Horkého. Predsezónu posilu Trnavy z Artmedie Petržalka. Tam na zemi leží včelička stredu poľa červeno-čiernej Trnavy Marcel Horký. 24-ročný futbalista, o rok mladší brankár Kamil Susko, tak povediac čerstvý mladoženáč, bude v polovici 43. minúty vykopávať. Lopta prešla cez Dzúrika a Kostku až ku Kozákovi, ale toho fauloval Jaroslav Týmko. Semeník už rozohral na Dzúrika. Spomínali sme, že pred dvoma rokmi vo Vranove nad Topľou dvihol ako kapitán Chemlonu Humenné nad hlavu víťaznú trofej po finálovom triumfe nad Spartakom Trnava. 2-1. Teraz v postavení mimo hry kapitán Trnavy Igor Bališ. Opäť sa začína košická akcia u Semeníka, pokračuje Peter Dzúrik. Kožlej pred Leitnerom, ten fauloval. Košičanom sa zatiaľ nepodarilo preťažiť trnavskú obranu, tak ako to bolo napríklad v spomínanom jarnom ligovom dueli pri víťazstve 4-0.
Robert Semeník, pred tromi rokmi strelecký kráľ najvyššej súťaže. V tomto ročníku dal iba dva góly. Zvara a Nemec, typická spolupráca košickej ofenzívy. Napokon Nemeta v začínajúcej sa záverečnej minúte prvého polčasu ozbrojili Karhana Horky. Opäť Robert Semeník. Dzúrik. Mohol centrovať na Soviča. Z podobnej vzdialenosti završil vysoké štvorgólové víťazstvo v lige, ale teraz sa ešte nedostal k strele. Naopak, Karhan skvele vyrazil dopredu, poslal do šance Mareka Uilakiho. Ten sa snažil Karhanovi vrátiť, napokon prihrávku zblokoval vracajúci sa Semeník a v 45. minúte má Trnava výhodu svojho tretieho rohového kopu. Pomer rohových kopov 5-3 v prospech Košičanov. Na góli 0-1 Marek Uilaki, prezývaný aj Purus, rodák zo Zelenča, dlhoročná opora trnavského Spartaka. V jeho drese debutoval už pred 7 rokmi. Teraz opäť výborný center a napokon šanca Fábia Gomesa. 22-ročný Brazílčan, bývalý juniorský reprezentant krajiny štvornásobných majstrov sveta, prekopol. Veľká príležitosť pre Trnavu, okrem titulového gólu najväčšia. Jedna z posledných akcií Košičanov, ale rozhodca Jan Fašung zrejme bude nastavovať. Teraz sa Ľubarský predral cez Igora Bališa, perfektne vystrelil. Aj keď bol v uhle, ale tvrdá umiestnená strela, ktorú vyboxoval Kamil Susko. Takže dramatický záver prvého polčasu. Ľubarský odpovedal peknou strelou na predchádzajúcu príležitosť Fábia Gomesa. Teraz faul na Marcela Horkého. Už prebiehajúcej 46. minúte pri lopte Dušan Titel, autor zatiaľ jediného gólu. Naposledy sme boli svedkami bezgólového priebehu finále pred 5 rokmi v Rimavskej Sobote. Zaregistrujeme strelecký pokus Miroslava Karhana. Vtedy prvý FC Košice, tak povediac, ubránil bezgólovú remízu so sústavne útočiacím DAC Dunajská Streda. V streľbe zo značky pokutového kopu vyhral. Teraz po prvom polčase vedie trnavský Spartak v oslave záveru končiacej sa sezóny slovenského futbalu vo finále slovenského pohára, pohára Zlatého Bažanta, nad majstrom prvým FC Košice 1-0, keď jediný gól strelil v 17. minúte Dušan Titel. Jeho prudká strela, aj keď letela do stredu brány, pomýlila Pavla Kameša, pomohol jej ešte teč Jozefa Kožleja. Aj preto trnavskí rosonéri po prvej, môžeme povedať, že pôsobivej 45 minútovke vedú nad miernym favoritom z východu republiky 1-0. My sa vám prihlásime na začiatku druhého polčasu z finálového štadióna ŠKP 9. Po druhýkrát zdravíme všetkých priaznivcov futbalu na Slovensku z Bratislavy, zo štadióna ŠKP Devín, kde budeme sledovať druhý polčas finále slovenského pohára. Po prvom vedie Spartak Trnava týmto titulovým gólom 1-0, keď Kožlej jeho strelu tečoval a Kameš potom pomýlený už nestačil dobre zareagovať. Titel štyrikrát takto z tejto vzdialenosti pokúšal šťastie, na tretíkrát v 17. minúte sa mu to podarilo. Medzitým sme rozohrali druhý polčas, Trnavčania hrajú zľava doprava teraz. Uilaki na ľavej strane stíhaný Sovičom. To vidia ako víťaz tohto súboja, dalo by sa povedať, že obaja. Sovič center zblokoval, Uilaki získal roh. Ešte raz telefonická súťaž, do 80. minúty môžete telefonovať, kto zvíťazí v tomto finále, na číslo s predvoľbou 0978 722 722. Prvá cena 5000, druhá 3, tretia 1000 korún. Zatiaľ vedie Trnava, môžete telefonovať aj viackrát. Semeník odhlavičkoval, Tóth odkopol.
na rohy vedú Košice 5-4. Trnava titulovým gólom 1-0 a ja pripomínam, že v našej ankete Tanga o najkrajší gól mája je práve Dušan Titel zaradený, jeho tvrdá strela, a dnes večer sa dozviete, ak budete Tango sledovať, ako v tejto ankete dopadol. My dvaja s Marcelom to už vieme. A vy mnohí to asi tušíte. Druhá minúta druhého polčasu, teda 47. Na jednej ani na druhej strane neprišlo k žiadnym zmenám, preto ešte raz si prejdeme zostavy, ale až skončí táto košická aktivita. Tóth. Kostka ho zozadu fauloval, bude to priamiko pre Košičanov, ktorí pokračujú v tej istej zostave s jednotkou Kameš v bráne, 10 Semeník libero, 4 Kozák kapitán, 3 Špilár, 5 Zúrik, 2 Tóth, 7 Sovič, 11 Vara, 6 Ľubarský a vpredu dvojica s osmičkou Nemec, 9 Kožlej. Trnavčania majú v bráne Suska, ktorý si teraz bude musieť dať pozor na Zvarov priamiko. Susko má jednotku, Titel osmičku, Hrabal 5, Karhan 2, Leitner 4, kapitán Bališ 7, 6 má Kostka 3, Horky 10, Ujlak 11, Týmko a 9, Gomez. V 48. minúte Zvara. A aj tento priamikok bol tečovaný, myslím si, že Leitnerom alebo Týmkom, ale s priaznivejším zakončením pre trnavského brankára Suska. Aj preto stále 1-0 pre Spartak Trnava. V hľadisku vynoveného, krásne vynoveného štadióna, doprial by som vám vidieť aj jeho útroby, ŠKP Devín, je zhruba 8, možno 9, možno 10 tisíc divákov, ťažko to zrátať. Kapacita je 12 tisíc. A aktivita usporiadateľov ŠKP Devín smeruje k tomu, aby sa finále slovenského pohára hralo pravidelne na tomto štadióne. Napokon, prečo nie? Tóth a Bališ vo vzdušnom súboji, Týmko, Špilár ho prikryl, ale aj fauloval. Špilár už má žltú kartu z 31. minúty, s Košičanov ešte Tóth, ktorý uvidel v 5. minúte a s Trnavčanov Hrabal v 26. Práve Hrabal rozohral na Bališa, ktorý sa nedostáva k svojej krídelnej aktivite, pretože Dušan Tóth mu v tomto priestore a v úvode stretnutia Ľubarský nedá dýchať. Hrabal aj druhý polčas, podobne ako prvý, sa začína opatrnejšie, ako by hráči možno i podvedome šetrili sily na zostávajúci čas. Potom môže sa i predlžovať, môžu sa kopať jedenásky. Výhoda pre Košičanov, hoci Hrabal fauloval Ľubarského, ktorý tam zostáva na tráve, a Nemec pokračoval spôsobom, ako ste videli. Ľubarský medzi tým už na nohách. Leitner po ľavej strane, nie často takto ide dopredu, Týmko. Leitner prakticky vytlačil zo zostavy Taldu. Gomezová tvrdá strela, Špilár ju schytal na hlavu. Tak toto by som nerád zažil, ale Marek je tvrdý chlap. Sovič. Semeník. Spred troch rokov král strelcov našej lige s 29 gólmi. Je to zatiaľ rekord. Špilár. Kožlej dobre strážený. Tóth. Trnavčania teraz dobre pokrývajú svoju polovicu. Každý si stráži svojho hráča a nedovolia Košičanom vážnejší prienik. A tí sa budú musieť odhodlať k odvážnejšiemu činu, pretože prehrávajú 0-1. A Trnavčania majú navyše loptu. Reglement hovorí, ak sa stretnutie nerozhodne v riadnom hracom čase, teda po 90 minútach, nasleduje predĺženie 2x 15 minút, v ktorom neplatí zlatý gól. Alebo niektorí tomu hovoria náhla smrť, zlatý gól, to znie krajšie. Týmková bomba, Kameš vynikajúco, oboch treba pochváliť v 51. minúte.
po titulovom góle, dovolím si tvrdiť, najkrajší okamih v tomto priebehu tohto stretnutia. Ujlaki zostáva ležať na trávniku, ale Košičania pokračujú v útočnej aktivite. Až teraz Karhan zahráva za postrannú čiaru. Vrátim sa k tomu reglementu, zatiaľ čo Jan Fašung dovolí ošetrenie Ujlakiho. Predĺžuje sa dvakrát 15 minút, zlatý gól neplatí, aj keby niekto dal gól a jeho mužstvo by viedlo, musí sa dohrať celý čas predĺženia, ak by sa ani v nastavenom čase nerozhodlo. Zatiaľ sa pozeráte na Tymkovú strelu a Kamešov zákrok. Narad prídu kopy zo značky pokutového kopu. Ujlaki ošetrený, opakovaný záber Tymkovej strely ste videli. Leitner. Sovič mu znepríjemňuje život. Leitner si neporadil. Kožlej a Horký v súboji, Zvará Horký, pardon. Zvará chcel prestrčiť Németovi, Kožlej Mlinici. Trnavčania dobre bránia. Bališ. Lubarský. Titel vo vzduchu s Németom, Tóth. Krie ho Bališ. Lopta pre Trnavu. Košičania sa nevedia v týchto chvíľach dostať do streleckej pozície. A takáto situácia trvala prakticky až prakticky celý prvý polčas. Jedine v jeho úvode sa Kožlej dostal raz na začiatku do dobrej streleckej pozície a v úplnom závere Lubarský tvrdou strelou takmer prekvapil Suska. Aj to vlastne dáva odpoveď na otázku, prečo Trnava vedie 1-0. Bola predsa len aktívnejšia, vypracovala si viac streleckých pozícií. A ďalšiu sa pokúsi teraz, keď Gomez dal Bališovi, ale do postavenia mimo hry. A ak som spomínal, že v zostavách oboch mužstiev sa nič nezmenilo, tak ešte raz. Hlavným rozhodcom je Jan Fašung, 45-ročný Bratislavčan, ktorý sa lúči so svojou bohatou aktívnou kariérou. V stredu pískal naposledy v najvyššej súťaži stretnutie Prievidza Žilina. A ak máme veriť, a samozrejme veríme jeho štatistike, potom je toto jeho 1934. zápas, ktorý vedie ako hlavný rozhodca alebo šiarový, v ktorom funguje ako jeden z rozhodcov. Je to pekné číslo. Jeho asistentmi Lubomír Suchý, Igor Kočický, štvrtým je Miloš Kopča, delegátom Rudolf Líška. Lubarský, hádam po tretíkrát v priebehu stretnutia, bolestivo nakopnutý Hrabalom. Už má toho dosť. Dzurik, Semeník zo zadu. Tlačí svojich dopredu, ale tam je to prehustené a Košičania si s defenzívnym spôsobom hry trnavského mužstva nevedia rady. Lenže Trnavčania dobre pokrývajú svoju polovicu, v defenzíve sú zatiaľ bez chyby a z tejto svojej ulity potom veľmi často vyrážajú dopredu. Linie 56. minúta v 5. ročníku v finále slovenského pohára po osamostatnení a celkové 29. ročníku vedie Trnava nad Košicami v Bratislave 1-0. Kozák a Sovič. Ujlaki vzorne bráni, ale fauluje a to bude priamy kop pre Tigrov. Sovič má odohratých 201
prvoligových stretnutí, dávnych 16 gólov a bol jedným z troch strelcov do trnavskej brány v onom 20. kole, keď prvý FC triumfoval nad Trnavou 4-1. Z Varov priamy kop. Pilár sa takmer dostal lopte, keď zozadu nabiehal poza kostku. Tu je Marek Špilár. 23-ročný chlapec, spoľahlivý obranca. Marcel už spomínal, že s Vargom vytvorili pred titulom doslova hrádzu. Nech im to obom vydrží v reprezentácii. Samozrejme aj v ich kluboch. Zúrik takticky jemne pristrčil kostku, loptu získal, majú Lubarský už teraz. Bališov šlapák na Tóta. Videli ste to ešte raz v tomto peknom detailnom zábere, ktorý nám poskytol režisér Marian Kotleba. Verím, že všetko máte pekne plasticky, že vidíte pomerne kvalitný futbal v hroznom horku. Tóth. Správnejšie vo veľkej horúčave, aby som bol presný, aby ma nekritizovali jazykovedci. Trnava ide dopredu. Horký dal na Karhana. Ten sa v prvom polčase niekoľkokrát takto vysunul, ale svoj center trošičku prehnal. Sám to vie najlepšie. Zúrik. Ľubarský. Teraz Zúrikovi sa vytvoril priestor a Ľubarský to hneď vycítil. Pre Zúrika ťažká pozícia. Pre Titela. To nebol neriešiteľný súboj, ktorý napokon rozhodol Zúrik svojím faulom. Dušan Titel sa ako jediný z hráčov, ktorí sú dnes na trávniku alebo sedia na lavičke, tešil trikrát z víťazstva v slovenskom pohári, vždy s bratislavským Slovanom. To isté by sa bolo podarilo aj Dušanovi Galisovi, ale toho tesne pred finále v lani v Trenčíne s Prešovom, keď Slovan vyhral, vypoklonkovalo vtedajšie vedenie Slovana. Ešte si pamätáte na tú aféru, ale Dušan Galis to dohnal ako hráč, ktorý ako jediný ako hráč má jeden pohár ešte v drese VSS v 73. a dva ako tréner. A dnes by mohol získať z trénerského postu tretí triumf. S titulom by tak boli štvornásobní víťazi v slovenskom pohári. Kostka a Tymko. Pre Horkého to bolo neriešiteľné. Ľubarský sa vrátil, Semeník teraz musí podirigovať svojich. Je to aj na kopačkách Sovičových, ale Ujlaky ho vzorne stráži v tomto priestore. Trochu si ho postrčil, či pridržal. Teda fauloval v 60. minúte priamy kop pre Košice, ktoré predsa len prevzali taktovku v týchto fázach, ale do žiadnej šance sa nedokážu dostať. Kto z Košičanov tento rébus vyrieši, ešte majú na to 30 minút do riadneho hracieho času, ten by mohol Trnavčanom skomplikovať cestu za víťazstvom. Ivan Kozák priamo z priestoru alebo z predpriestoru, kde sú slovanistickí fanúšekovia. Karhan. Takisto mal svoje výkonnostné výkyvy, stalo ho to miesto v reprezentácii, ale už sa opäť do nej dostal. Tento 22-ročný, 21. júna bude mať 22 rokov, trnavský hráč má ešte bohatú, verím, bohatú kariéru pred sebou. Aj,
hrabal na kostku, ktorému sa ponúkalo viacero možností, dal kapitánovi Bališovi, ktorý to vie z pravej strany. Poprvýkrát v tomto zápase sa dostal k tejto akcii, ale Ujlaki už nie k voleju. Tam vzadu Lapšanský sa pripravuje, možno bude striedať. A aj ďalší košickí hráči sa tam pomaličky rozcvičujú. V 63. minúte sa prebralo trnavské publikum. A hoci je Ujlaki na trávniku, po tomto zákroku už je na nohách a práve on bude zahrávať priamy kop. V 62. minúte Kozák. Trnavčania teraz otupili košickú aktivitu. Ako by chceli tak trochu uspať dlhším držaním lopty. Táto situácia to evokovala. Pokračujú ďalej nenáhlivo na ľavej strane a Usovič. Tarhan až v prídelnom priestore výdatne podporuje trnavskú ofenzívu v týchto fázach. Tarhan si vybral kostku. Ten sa zbavil Semeníka, ale vo vzduchu Špilár, tu Bališ, číhal Gomez. Je tam husto. Samozrejme. Trnavčania dožadovali ruky jedného z košických hráčov, málo platné, pretože Kožlej podstupuje. Pravdepodobne si vyberie Soviča na pravej strane. Áno. Sovič vracia Kožlejovi, Jozef si však nevšimol, že sa dostal do postavenia mimo hry. V tomto sú rozhodcovia zatiaľ presní. A do týchto chvíľ neomilujú. Ešte raz, ešte nie len raz, viackrát. Môžete telefonovať, koľkokrát len chcete, ale do 80. minúty na otázku, kto zvíťazí v tomto finále, na číslo spred voľbou 0978 722 722. Víťaz dostane 5000, druhý 3 a tretí 1000 korún. Ste fanúšikmi jedného či druhého mužstva a tí vaši vyhrajú. Hneď si môžete kúpiť šampanské a osláviť tento úspech svojich farieb. Či sa tak stalo, či ste vyhrali, sa dozviete na záver nášho prenosu. Trnavská aktivita pokračuje. Karhán, Timko, naľavo kostka. Bolo to predsa len na kostku pridlhé i príliš razantné. Kozák nemá komu. Už horúčava. Humorné peklo na tomto štadióne zohráva svoje. Podľa pohybu hráčov to vidieť. Zúrik. Naľavo má Tóta úplne voľného. Áno, tu je ten voľný priestor. Leitner prikryl Nemeta úspešne. Ľubarský. A Susko stále pozorný. Aj keď Ruslan Ľubarský poslal svoju strelu do stredu brány. Príchodom trénera, alebo s návratom trénera Jána Kozáka staršieho sa aj Ľubarský postupne vracal do zostavy. Aj keď častejšie striedal. Už som spomínal, že práve Trnave dal gól po finále vo Vranove. Ešte v drese Humeného. Ujlaki sa nebude ponáhľať, je to pochopiteľné. Pohľadu mužstva, ktoré vedie v takýchto podmienkach, sa nemôže ponáhľať, viac sa venuje defenzíve a potom do odkrytého priestoru sa pokúša o rýchle kontry. Teraz má takú šancu košické mužstvo, Kožlej to však nezvládol. Horky, Gomez. Som hovoril,
najčerstvejšiu klebietku, že Fabíňo by mal navzdory rôznym hlasom prestúpiť práve do prvého FC Košice. Semeník, opäť postupný útok prvého FC Košice, Kozák. Lubarský sa okamžite odpútal od Hrabala, ale bolo mu to málo platné. Trnavčan loptu už vo vzduchu odhlavičkoval. A v 67. minúte stretnutia zaregistrujeme prvé striedanie, keď z ihriska odišiel s 11-kou Zvara a so 17-kou prišiel Ivan Lapšanský. Tak, Ivana už máme na ihrisku, Zvaru na lavičke. Je to zaujímavý počin trénera Jána Kozáka. Lapšanský na jar nastúpil iba do 5 stretnutí, aj to striedal, tu je muž, o ktorom hovorím. A zdá sa, že po práve vrcholiacej sezóne odíde do OZ-ty Dukla Trenčín. Už sa nám predstavuje v akcii. Ivan Lapšanský na Ivana Kozáka. Kožlej sa dobre teraz presadil cez Karhana. Výborne dal Lapšanskému, ale je tam Titel. Ten pozorne stráži priestor. A prehľad skúsenosti dal gól. Čo viac si môže prijať v tomto stretnutí. V 68. minúte teda Spartak Trnava vedie nad prvým FC Košice vo finále slovenského pohára v jeho 29. ročníku titelovým gólom 1-0 a bude si predovšetkým dávať pozor, aby v tom zostávajúcom čase neinkasoval a prípadne skontier ešte svoj náskok, čo si navršil. Teraz sa o to môžu pokúsiť, pretože Tymko s ľadovým pokojom dal Kostkovi, ani ten sa neponáhľa. Trnavčania, teraz je to zaujímavé. Nemali vpredu dostatočnú silu, nikde sa neponáhľajú a budú čakať na to, čo urobia Košičania. Hrabal na pravej strane v spolupráci s Igorom Bališom, ešte Fabio Gómez, Brunín Špilár, potom odkopol trnavskému útočníkovi loptu, čo Košičania, odkryl sa im priestor na súperovej polovici Sovič, pri ňom Horký a opäť zabojoval tento usilovný trnavský záložník. Sovič v súboji dvoch sedmičiek zasiahol kopačkou Igora Bališa. Rozhodca Fašung síce na chvíľu ponechal výhodu, ale napokon odpískal. Takže sa bude rozohrávať z miesta nepríjemného zákroku. Na zemi stále leží kapitán Spartaka Trnava Igor Bališ, taktiež slovenský reprezentant. Ale ako keby s odchodom Juliusa Šimona zo slovenského Ríma, ako keby mu tento odchod odrezal jeho ofenzívne krídla. V tejto sezóne sme si museli trošku odvykať od jeho permanentných ofenzívnych výpadov z pravého krídla. Dodajme, že trnavský Spartak je 5-násobným majstrom bývalého Československa ešte zo slávnej malatinského éry, keď zverenci tohto famózneho trénerského mága v priebehu 6 sezón získali 5-krát titul a pripojili k tomu aj 4 pohárové hviezdičky za víťazstvo vo vtedajšom Československom pohári. Takže po tomto zákroku Miroslava Soviča na Igora Bališa vyniesli trnavského záložníka až za plochu a v tejto chvíli vidíme druhé striedanie v košickom drese. Opäť veľmi zaujímavé, 71. minúta a na ihrisko na miesto Jozefa Kožleja prichádza Ján Kozák mladší. 18-ročný futbalista, už podľa tváre vidieť, syn trénera prvého FC Košice. Igor Bališ, bolesťou skrivená tvár, ale
s najväčšou pravdepodobnosťou sa prihlási rozhodcovi a bude pokračovať ďalej. Trnavčania teda na chvíľku s 10 mužmi, s 9 v poli a Košičania už bez dvojice. Zvara Kožlej, Zvaru vystriedal Ivan Lapšanský, typický útočník, zakončovateľ, a Jozefa Kožleja, ďalší koncový hráč na hrod útoku, Jan Kozák mladší. Bude to zatiaľ jeho najdlhší pobyt na ihrisku v drese prvého FC Košice. Minimálne na 20 minút, ak si Košičania nevinútia polhodinové predĺženie. Teraz dostal úder do tváre Fabio Gomez po súboji s Dušanom Tótom. Fabio Gomez nemá dobre, tak prepáčte, s Marekom Špilárom, a tu vidíte, áno, tam prišlo ku kontaktu Tóta s Gomezom. Brazílčan nemá dobré spomienky na jarný ligový duel Spartaka v Košiciach, pretože bol vylúčený. Prišiel na ihrisko ako striedajúci hráč tesne po tom, čo inkasovali Trnavčania druhý gól. V tejto chvíli ďalšie striedanie, to avizované v trnavskom týme. Igor Bališ predsa len musí ísť z ihriska dole po tvrdom zákroku v strede poľa po zrážke s Miroslavom Sovičom. A so 14-kou ho nahradí Ľubomír Talda. Po skončení jesennej časti jedna z najväčších akvizícií v trnavskom drese prišiel z týmu nováčika SCP Ružomberok. Na jar bojovalo miesto na ľavej strane zálohy s Robertom Formankom. Takže po faule na Gomesa center Mareka Ujlakyho, po ktorom lavičkoval Jaroslav Týmko. Jan Kozák mladší stiahá loptu cez stred poľa až v trnavskej 16-ke a pokúsil sa aj o svoju prvú strelu. S Müllerovskou 13-kou určite si spomeniete na slávneho nemeckého kanoniera, ktorý nosil toto číslo Gerda Müllera. 73. minúta, jej záver. Košičania prehrávajú 0-1, no a ten čas, ktorý mali pred začiatkom druhej polovice stretnutia na vyrovnanie, sa neustále stenčuje. Aj pretože Trnava bráni veľmi dobre, poctivo, nedala súperovi priestor na ofenzívne výpady. Kameš nemohol chytiť loptu po Špilárovej prihrávke dozadu. Teraz Talda po prvý raz v akcii v súboji s Dušanom Tótom a stále Trnavčania pri lopte. Po Týmkovej prihrávke je tam aj Lubarský. Talda pekne mekou centroval na Kameš. Natiahol ruky, aby stiahol center Ľubomíra Taldu. Pavol Kameš, 24-ročný brankár, ktorý prišiel do košického prvého FC z druholigovej Jelšavy, ale predtým už okúsil prvoligové brány počas vojenčiny v Dukle Banská Bystrica. Szilárd Németh nemá už na ihrisku svoju útočnú dvojičku Jozefa Kožleja, chýba mu aj ďalšia dvojička z košického dresu, zranený Vladimír Janočko. Lapšanského prihrávka na Petra Dzúrika, to všetko v začínajúcej sa 75. minúte, aj s Dzúrikovým centrom, ale spoľahlivo Kamil Susko. Napokon mu vypadla lopta, našťastie bol tam Hraval, ktorý ratoval, pretože za Kamila Suska sa dostal Szilárd Németh. Marek Špilár. Košičania konečne ťahajú akciu aj tu po ľavej strane, tak ako sme si na to zvykli najmä v prvom polčase. Teraz črtajúca sa príležitosť po Lapšanského priťuknutí na Soviča. Ten meko odcentroval a v poslednej chvíli nedoskočil Szilárd Németh. Miroslav Sovič pekne centroval štvrť hodinu pred koncom riadneho hracieho času, ale prvému FC sa zatiaľ nepodarilo vyrovnať. Najtesnejší trnavský náskok. Dodajme, že prvý FC je trojnásobným víťazom slovenského pohára. To vidíte pomer faulov 10-9 v úvodzovkách v prospech prvého FC. Košičania sú trojnásobnými víťazmi slovenského pohára a
ten získali počas svojej klubovej histórie ako VSS, ako ZTS a napokon aj ako prvý FC Košice. To bolo ešte v roku 1993, predtým ako vstúpili na prvoligovú slovenskú scénu. Súboj Dušana Tóta s Ľubomírom Taldom. A Talda napokon získal aspoň autové vhadzovanie. Trnavčania teda majú opäť čas podržať loptu na súperovej polovici v dostatočnej vzdialenosti od vlastnej brány. Opäť Jaroslav Týmko odvádza skvelú robotu v dnešnom zápase. Podobne Marcel Horky najmä v strede poľa. Teraz jeho prihrávku pustil Kostka takmer až do šance k Týmkovi. Kamil Susko v spolupráci s Leitnerom. Ten neprebral najlepšie loptu a tak out pre Košice. Už je tam Lapšanský, hýri aktivitou po tom, čo vymenil Vladislava Zvaru. Zúriga Sovič. Voľný Jan Kozák, ale napokon strela Szilárda Németa. Podobne ako v predchádzajúcich prípadoch, keď Košičania mierili v druhom polčase na Suska, či to už bol Szilárd Német v 50. minúte, alebo Ruslan Ľubarský v 65. Aj teraz Szilárd Német v 77. iba po zemi a nie príliš razantne. Ľubarského súboj s Hrabalom. Dušan Tóth pri ňom Talda. Iba dozadu na Mareka Špilára. Ten nakopáva loptu na Lapšanského a ten si pomohol rukou. Bolo to zreteľné. Súboj s Marekom Ujlakým Trnavčania mali výhodu, ale rýchlo mu prišli. 78. minúta Košičania pred Trnavskou 16. Szilárd Német neprešiel cez Horkého. Ani toto nebol faul. Miroslav Sovič. Jeho prvý strelecký pokus v dnešnom zápase minul Suskovú bránu. Miroslav Sovič bol vo výbornej forme už na začiatku tejto sezóny. Tu je štatistika striel na bránu 7-5. Sovičovu sme do nej zarátať nemohli, pretože minula priestor Suskových žrdí. Nebol nikto z Košičanov, ani Szilárd Német. Navyše Zúrik fauloval Kostku v strede poľa, takže v 79. minúte môžu pokojne rozohrávať Trnavčania, ktorí nemajú dôvod, kam sa ponáhľať. Ešte dodajme, že najtesnejšie skóre bolo vo finále slovenského pohára aj v minulom roku na trenčianskej Sihoti. Pravda, vtedy padol rozhodujúci gól až v predĺžení z hlavy Miloša Soboňu a Slovan Bratislava vyhral nad Tatranom Prešov 1-0. Ďalší nepríjemný zákrok. Robert Semeník fauloval nedaleko rohovej zástavky Ľubomíra Taldu a je tretím košickým hráčom so žltou kartou v tomto zápase po Tótovi a Špilárovi. Aj preto výhoda pre Trnavčanov. 10 minút pred koncom Marek Ujlaki bude rozohorávať tzv. Skrátený rohový kop. Takže potrestajú v polovici 80. minúty Trnavčania Semeníkovú žltú kartu, zdá sa, že nie, pretože Ujlakyho meký center sa skončil v Kamešovom náručí. Teraz aktívny Lapšanský stroskotal na Marcelovi Horkom. Dušan Titel. Mareka Ujlakyho, pri ňom Lapšanský a tam súboj Ivana Kozáka s Jaroslavom Týmkom. Semeník rozohral na Mareka Špilára, tomu beží, respektíve nabiehal. Jan Kozák mladší a v zápäti trnavská nepresnosť v podaní dvojice
Hrabal Gomez. Tak sme spomínali, že Luis Fabio Gomez je rodákom z brazilskej Londriny. Tak z tohto mesta pochádza napríklad útočník mníchovského Bayernu Giovane Elber. Obaja začínali v rovnakom klube. Teraz práve Gomez fauloval Lapšanského. Pilár na Németa. Ten perfektne prešiel cez dvojicu trnavských hráčov Usilarda. Nie sme zvyknutí na takéto štrikovanie s loptou, predovšetkým v momentoch, ak je odkrytý priestor v súperovej defenzíve, vtedy je Szilárd Németh mimoriadne nebezpečný svojou rýchlosťou. Teraz ju uplatnil v súboji s trojicou trnavských obrancov a vybojoval druhý rohový kop pre Košičanov v druhom polčase. Celkovo 7. Tento raz Sovič, pretože Zvara už je na lavičke náhradníkov. Kozák vzadu s Ľubarským, všetci Košičania nasťahovaní na súperovej polovici. Zúrik sa pekne zbavil Ujlakyho, ale neprešiel cez kostku. Ten si pomohol nedovoleným zákrokom. Na konci 82. minúty vedie Spartak Trnava 1-0 a iba 8 minút ho delí od zisku slovenského pohára po prvý raz v histórii samostatnej Slovenskej republiky. Dušan Tóth zrejme spróbuje podobnú tvrdú strelu ako iný Dušan. Titel v trnavskom drese viackrát v prvom polčase. Titelovi vyšiel pokus v 17. minúte, ale toto by v tejto chvíli nie. Navyše po tom, čo centroval Peter Dzúrik, bol Lapšanský v postavení mimo hry. Ak sme hovorili o Dušanovi Tóthovi, ktorý strieľal, tak z podobnej diaľky dal gól v tom mimoriadne dôležitom zápase 20. kola Mars Superligy, keď Košičania vyhrali 4-0. Teraz Dušan Titel prenechal výkop Suskovi. A dopredu vyráža Peter Dzúrik, lenže Trnavčania výborne prehusťujú priestor už v strede poľa. A stále nedovolili Košičanom čistú gólovú príležitosť. Snáď najväčšiu mal v 19. minúte, teda tesne po Titelovom góle. Kožlej po Dzúrikovej prihrávke, čo teraz vymyslí Kozák mladší. Neprešiel cez Horkého. Zápäť ešte zabojoval Lapšanský, ale loptu bude mať Trnava. Tam vzadu trnavskí náhradníci a tu na zemi ležiaci. To, že to je, skláňal sa nad ním Miroslav Karhan, teraz prišiel na pomoc Jaroslav Hrabal. Blíži sa záver vyčerpávajúceho náročného stretnutia. Hrá sa v 30-stupňovej horúčave. Zrejme natiahnutý sval. Zdá sa, že by to mal byť Marcel Horký. Áno, je to on. V minulom roku upútal pozornosť výkonmi v drese nováčika Artmedie Petržalka a tie mu napokon vyniesli prestup do Trnavy. Tu je bilancia, štatistika zápasu Košičania s územnou prevahou. 61% z doterajších 85 minút držali loptu na svojich kopačkách. Streli mimo bránu 5-5, na bránu 7-5. Na rohové kopy 7-4, zväčša v prospech prvého FC Košice, ale to najdôležitejšie v štatistike nahráva do trnavských kariet. Po Titelovom góle vedie Spartak 1-0. A Jaroslav Týmko má priestor, tu mu beží striedajúci Talda, ktorý šprintoval až za košickú obranu, ale Týmkovi nevyšla prihrávka. Peter Dzúrik. Opäť sa všetko sťahuje pred košickú 16, pred trnavskú 16. Špilár, Tóth a Sovič. Ale po väčšom košickom tlaku, vyjadrenom aj streleckou aktivitou, ani Chiru, ani Slichu. Sovič, pri ňom Karhan.
Sovic z krátkeho náprahu skúšal center pred Suska. Teraz všetko rieši odkopom. Hrabal. Miroslav Sovič, víťaz našej ankety Tanga o marcový gól mesiaca. A ďalšie striedanie, tento raz v trnavskom drese. Z ihriska odišiel Marcel Horký a nahrádza ho Robert Formanko, odchovanec trnavského futbalu. Ľavý ofenzívny záložník Peter Zúrik sa išiel poradiť ku košickej lavičke na krátke ošetrenie. Je tam lekár doktor Jan Michalko. V 87. minúte teda 1-0. A košický nápor pokračuje, lenže zväčša Košičania stroskotávajú tak, ako v tejto chvíli Szilárd Német. Teraz vzadu pred týmkom hasil Dušan Tóth. Brankár Kameš sa trošku hneval. Prečo mu neponúkol Dušan Tóth loptu? Formanko má priestor, ale volil iba prihrávku na krátko Gomesovi. Aj tento pohľad na Brazílčana vyjadruje, že Trnavčania prišli s loptou na súperovú polovicu naťahovať čas. Hrabal v tvrdom súboji s Ľubarským. Na zemi zostávajú ležať obaja Ľubarský. Mimo hracej plochy. Bola tam ruka jedného z košických hráčov, takže príležitosť na rozohrávku pre trojicu trnavských hráčov. Sú tam dvaja striedajúci muži, Talda, Formanko, aj Gomes. Na nohách už obaja aktéry predchádzajúceho tvrdého súboja. Hrabal a Ľubarský. Košičanom veľa času nezostáva, ak chcú naplniť svoj veľký predsezónny cieľ zisk double. Teda ligového triumfu, ligového titulu, aj pohárového víťazstva. V Európe sa to v tejto sezóne príliš veľa klubom nepodarilo. Dve minúty do konca stretnutia. Trnavčania už dobrých 70 sekúnd s loptou na súperovej polovici. Talda opäť nebol v postavení mimo hry po Gomesovej rozohrávke priamého kopu. Ešte možnosť pre striedajúceho Formanka a je rozhodnuté. V 89. minúte obrovská radosť. Množstva trnavských priaznivcov, ktorí dorazili do Bratislavy na pohárové finále. A Robert Formanko sa prišiel podeliť o radosť so svojimi spoluhráčmi. Trnava vedie nad prvým FC Košice v 89. minúte 2-0. A mali by ste vidieť radosť jej funkcionárov tu na hlavnej tribúne, najmä prezidenta klubu Jozefa Bakratého. Ešte raz presná umiestnená strela Formanka k ľavej Kamešovej žrdi po odrazenej lopte. A predchádzajúcom Taldovom centri, tuto ešte vidíme, ako sa dostala lopta k Formankovi. Ten len pred chvíľou vymenil Marcela Horkého a prakticky necelé 3 minúty po príchode na ihrisko strelil gól, ktorý zrejme spečatí trnavský triumf v slovenskom pohári. Počas federálnej éry sa stal Spartak 4-krát víťazom československého pohára. Impozantné bolo najmä víťazstvo v 67. roku vo finále so Spartou Praha, keď sa rozhodovalo v streľbe zo značky pokutového kopu a Jozef Adamec, na začiatku tejto sezóny ešte asistent Dušana Galisa, premenil všetkých 5 pokutových kopov. Dnes k 11-kovému rozstrelu nedojde, pretože Košičania nepodali adekvátny výkon. Výkon hodný majstra nepochodili v tretej vzájomnej konfrontácii so Spartakom Trnava v tohtoročnej sezóne. V lige to bola najskôr remíza 2-2 v Trnave, potom košické víťazstvo doma 4-0 a teraz aj trnavský triumf v pohárovom finále. Aj keď ešte nie je koniec, Kozák sa snažil rozohrať na Lapšanského, ale loptu už podal rozradostený Alexander Wenzel, tréner brankárov v trnavskom Spartaku a jeden
s asistentou Dušana Galisa. Spomínali sme, koncom mesiaca mu vyprší zmluva so Spartakom Trnava, v klube, v ktorom strávil ostatné dve sezóny po boku Karola Peceho aj po boku Dušana Galisa. Košičania mohli byť po Slovane Bratislava druhým klubom samostatnej slovenskej futbalovej histórie. S tzv. Double Slovan získal v 94. roku historicky prvý slovenský ligový titul a potom v Brezne po víťazstve 2-1 po predĺžení nad Tatranom Prešov aj slovenský pohár. Košičanom sa to dnes s najväčšou pravdepodobnosťou nepodarí. Posledné sekundy zápasu, 90. minúta sa už skončila a čakáme na posledný hvist v kariére rozhodcu Jána Fašunga. V najvyššej súťaži pôsobil od roku 1987 a teraz ešte udelí poslednú žltú kartu svojej rozhodcovskej kariéry po tom, čo Miroslav Sovič udrel do tváre jedného z trnavských hráčov. Určite záver akýsi 46-ročný rozhodca Ján Fašung nepredstavoval. Tak predsa len Miroslav Sovič posledným previnilcom tohto finále. A v 92., možno už 93. minúte uvidí žltú kartu. Tak napokon aj ďalší striedajúci muž v trnavskom drese, Jaroslav Mačák. Po dve žlté karty v závere stretnutia. Áno, Mačák najskôr fauloval Soviča a ten reagoval takýmto úderom do tváre. Za podobné zákroky sa dávajú aj tvrdšie tresty, ale na čo si kaziť radosť z pohárového finále? Radosť budú mať predovšetkým Trnavčania, ale ešte musia pretrpieť nasledujúcu akciu. Nedaleko rohu 16-ky bol faulovaný Ivan Lapšanský, akýsi slovenský ligový svetobežník, veď hral už v Banskobystrickej Dukle, v prvom FC Košice, hosťoval v Lokomotíve Košice, teraz sa poberá do OZ-ty Dukla Trenčín. Dušan Tóth a Ivan Kozák už pripravení pri lopte. Zväčša sme zvyknutí na strely Dušana Tóta. Tu je bývalý hráč Dukly Banská Bystrica. Spolu s ním z bývalého vojenského dresu v klube aj kapitán Ivan Kozák či Robert Semeník. Prudká bomba. Dušana Tóta v zápäti ďalšia. Ruslan Ľubarský podobne ako na konci prvého polčasu, aj teraz na konci druhej polovice, mieril priamo na Suska. Tímkovú prihrávku zastavil Dzúrik, aj on sa pokúsil vystreliť z veľkej diaľky z 30 metrov a teraz traja Trnavčania na osamoteného Kozáka, šanca pre Jaroslava Mačáka. Ale už sa doplietol dobiehajúci Ivan Kozák. Musí ho odkopnúť loptu v gólovej príležitosti, nie Ivan Kozák, ale Ivan Lapšanský, prepáčte. Tak budeme svedkami ešte ďalšieho rohového kopu pre trnavský Spartak. Vôbec prvý rohový kop Trnavy v druhom polčase, celkovo šiesty v zápase. Trnavčania však udržali Košičanov na dištanc a podržali svoj tesný náskok, ktorý v závere gólom Roberta Formanka ešte zvýraznili. Bola to akási finálová pohárová poistka. Práve Formanko centruje od rohovej zástavky. Kameš zastal pri výbehu. Tymko vracal pre 16-ku. To všetko sú už záverečné fragmenty 5. ročníka samostatných kapitol slovenského pohára. A od minulej sezóny je to už aj pohár Zlatého bažanta. V tejto sezóne, sezóne za rok 1997-98 sa dostane do rúk Spartaka Trnava. Konečne sa teda Bíli Andele dočkali veľkého úspechu aj po osamostatnení sa Slovenska. Pripomeňme,
že v minulom roku prelievali slzy smútku po tom, čo v poslednom ligovom kole prehrali v Rimavskej Sobote s Taurisom 1-2, nešťastne prišli o titul. Podobné slzy smútku prelievali v roku 1996 vo Vranove nad Topľou, keď v pohárovom finále nečakane prehrali s mužstvom Chemlonu Humenné 1-2. Teraz takto ďakujú svojim priaznivcom, verným fanúšikom Spartaka Trnava. Tí vytvorili rekordné návštevy aj v tejto sezóne na trnavskom štadióne Antona Malatinského. Ale trnavský sen o majstrovskom titule sa rozplynul opäť v poslednom kole, keď už Trnava iba musela vyčkávať na prípadné zakopnutie prvého FC Košice. Šanca na odplatu prišla prakticky 4 dni po skončení Marsk Superligy a Trnavčanom sa naozaj vydarila. Spartak vyhral vo finále pohára v Bratislave na štadióne športového klubu Polície Devín 2-0. Tu je štatistika zápasu. Trnavčania prepustili v druhom polčase prevahu, územnú prevahu Košičanom. Dovolili im 8 striel na bránu, 5 striel mimo brány. Na fauly to bolo 15-10 z pohľadu Košičanov na rohové kopy. Podľa našich štatistík 8-6 v prospech prvého FC Košice. Na postavenia mimo hry 2-2. Takže súboj dvoch najúspešnejších klubov najvyššej slovenskej súťaže ostatných dvoch sezón, dvoch suverénov prvého FC Košice aj Spartaka Trnava, sa skončil trnavským víťazstvom a pozrime sa na momenty, ktoré o tom rozhodli. Toto je 16. minúta a bomba Dušana Titela, taká typická pre trojnásobného slovenského futbalistu roka. Jozef Kožlej nešťastne tečoval jeho priamy kop a práve táto zrazená lopta od lakťa Jozefa Kožleja pomýlila brankára Pavla Kameša. 1-0 pre trnavský Spartak, ktorý napokon potvrdil zisk pohára v 89. minúte touto strelou striedajúceho Roberta Formanka. Predtým zrazil center Ľubomíra Taldu Marek Špilár, ale iba k Formankovým nohám a muž, ktorý vymenil zraneného Marcela Horkého, spečatil 5. pohárové víťazstvo Spartaka Trnava v jeho klubovej histórii a Miroslav Michalech má už na hracej ploche pripravený rozhovor. Pri mikrofóne máme Dušana Galisa, ktorý sa samozrejme teraz najviac teší spoločne so svojimi hráčmi. Dušan, čo si myslíte, čo rozhodlo v tomto stretnutí? Ja si myslím, že disciplína našich hráčov a túžba po víťazstve, pretože zatiaľ sme mali pasívnu bilanciu s Košicami, ale dneska chlapci skutočne ukázali, že keď si dajú povedať, takže dokážu hrať celkom slušne a nakoniec sme hrali zaslúžene 2-0. Na tou taktikou ste dlho rozmýšľali? Nie, ja myslím, že táto taktika je platná na Košice, bola platná v zápasoch, keď hrali povedzme na Interi, kde super nedával priestor a myslím si, že aj pre nás to bolo dneska dosť poučné, že sme nejak sa nestlažili hrať moc dopredu ako doma, ale sme sa spoliali na niektoré jednotlivé protiútoky, na ktoré sa nám hlavne ten druhý podaril dať gól, ale myslím, že to bolo dobré vyvrcholenie súťaže a si myslím dôstojné vyvrcholenie. Ja som veľmi šťastný, že pre Trnavu sme získali aspoň niečo pre tých divákov, ktorí s nami chodili a chcel by som im poďakovať všetkým za to, že prišli nás dneska pozdraviť. Ďakujem pekne a choďte spoločne so svojimi zverencami prevziať pohár. Po tom, čo získal Dušan Titel, Dušan Galis, 3 ligové tituly ako tréner Slovana Bratislava, prichádzajú jeho pohárové chvíle v lani. Spomínali sme, nemohol vychutnať radosť z finálového víťazstva slovenského pohára nad Tatranom Prešov, pretože len pár hodín pred zápasom, respektíve pár dní pred zápasom ho odvolali a tak na lavičku na poslednú chvíľu zasadol Jan Švehlík. Teraz doviedol toto mužstvo Spartak Trnava k víťazstvu slovenského pohára. Trnavčania už tlieskajú svojim finálovým súperom, majstrom Slovenska, prvému FC Košice, ktorý prichádza prebrať ocenenie za postup do finále slovenského pohára. VSS, ZTS a prvý FC Košice získali
slovenský pohár trikrát. V rokoch 1973, 1980 a 1993 raz boli vo finále neúspešní, ešte ako ZTS Košice v 81. roku, keď sa hralo finále na dva zápasy s Duklou Banská Bystrica po výsledkoch 0-1 a 1-1. Podpredseda Slovenského futbalového zväzu Štefan Sapár teda odovzdáva strieborné finálové medaily košickým hráčom. Vidíte Roberta Semeníka, Szilárda Németa, za ním Jan Kozák mladší a Peter Dzúrik. O malú chvíľu už bude patriť víťazné pódium hráčom trnavského Spartaka. Ešte si povedzme, ako Košičania postupovali do tohto finále. V prvom kole vyradili druholigový Slovmak Jelšava Janočkovým gólom 1-0. Potom ligového nováčika FC Nitru 3-2. V domácom prostredí v štvrťfinále Petrimex Prievidza vysoko 5-1. A v semifinále aj suseda z košického Čermeľa Lokomotívu po výsledkoch 3-0 a 1-3. Bola to prvá, ale nie posledná prehra Tigrov v 29. vydaní slovenského pohára. Tá druhá finálová 0-2 znamená trošku nervózne úsmevy košických hráčov, aj čiastočný pocit sklamania. Ale v stredu sa v Košiciach dlho oslavovalo po víťazstve nad OZ-ou Dukla Trenčín 3-1 v záverečnom 30. kole Mars Superligy, keď Košičania získali druhý slovenský majstrovský titul a budú reprezentovať slovenský futbal v najprestížnejšej európskej súťaži v Lige majstrov. Kiež by sa im darilo tak, ako v minulom roku, keď prešli cez dve predkolá, cez islandský IA Akranes aj ruského majstra Spartak Moskva až do hlavnej súťaže a tam sa mohli na jeseň konfrontovať s takými európskymi veličinami, akými sú Juventus Turín, Manchester United či Feyenoord Rotterdam. Košičania prichádzajú poblahoželať svojmu finálovému premožiteľovi trnavskému Spartaku. Na čele vidíte Dušana Titela, ktorý otvoril dvojgólový účet tohto bratislavského finále. Trnavský Spartak sa už teší na putovnú trofej, kryšťálový slovenský pohár. Medzi tým dostávajú ocenenia aj fináloví rozhodcovia. Hlavný Jan Fašung, ktorý ukončil svoju 21 rokov trvajúcu rozhodcovskú kariéru. Tu šťastná dvojica Dušan Galis a Dušan Titel. V minulej sezóne sme ich ešte videli v belasom drese Slovana, teraz už v červeno-čiernom trnavskom vydaní. Spartak Trnava víťazom slovenského pohára v prvom kole vyradil ŠKP 9, teda organizátora finálového stretnutia 2-0, ale hralo sa v Dunajskej strede. V druhom kole prešli Trnavčania cez premožiteľa, obhajcu trofeje Slovana Bratislava VTE Koba Senec. 1-0 vyhrali v domácom prostredí gólom Mareka Ujlakyho, potom pridali štvrťfinálové víťazstvo nad BSC Jas Bardejov vonku 2-0. V semifinále prešli cez bratislavský Inter po výsledkoch 1-0 a 1-1 a vo finále sa tešia z víťazstva 2-0 nad prvým FC Košice. Obrovská radosť trnavských priaznivcov, obrovská radosť hráčov Spartaka Trnava. Už pred týmto zápasom bolo jasné, že budú reprezentovať slovenský futbal v budúcom ročníku pohára víťazov pohárov európskej pohárovej súťaže číslo 2. Ale sami pretavili do skutočnosti svoje veľké želanie ísť do pohára víťazov pohárov ako víťazi slovenského pohára, pohára Zlatého Bažanta. No a hráči Trnavy si už dávajú okolo pása alebo cez pleca to, čo vlani hráči Slovana Bratislava. Teda víťazné župany a Dušan Titel napokon prebral víťaznú trofej. Tak ako vlani v Trenčíne v drese Slovana Bratislava, tak aj teraz na Bratislava.